Keď Boh skúšal Abrahama a mu povedal, aby mu obetoval svojho syna. Dosť čudné, obetovať svojho syna. Abraham posluchol a keď už išli na horu Mória, inak sa dokonca to bola hora Mória, kde bol Pán Ježiš tiež ukrižovaný, a tesne predtým, než Abraham obetoval svojho syna Izáka, Boh ho zastavil a mu povedal, aby to nerobil a dal mu baránka, ktorý mal namiesto svojho syna obetovať. A to bol prorocký obraz toho, že Abraham bol ochotný dať svoje dieťa pre Boha. On tak mu veril a tak mal rád Boha. Tak o čo viac by Boh mal urobiť pre Abrahama, keď Abraham toto bol pre neho schopný urobiť. Poučenie z tohto príbehu je o tom, že Boh zabezpečil Božieho baránka preto, aby tvoje hriechy mohli byť odpustené a aby ty si nemusel ďalšie nič obetovať, aby si mohol byť zbierený s Bohom, teda ani svoje deti. Čo je taká zaujímavosť, že na mieste, kde Abraham išiel obetovať Izáka, svojho syna, na horu Mória, tak na tom istom mieste zomrel Ježiš Kristus na kríži. Náhoda?